Uděláme si to, dobře. Máme s Terikem dneska už tady, hej. To si viem predstaviť, to je sranda. Vy budete na YouTube. My toto zaplatíme všetko. To čo tam robí kosy naše na meste? Kosy na meste. Nie, tu sme, počujeme sa pri Klamuta, rozširujeme s Davidom. Jimmy Jeep. Dobre, vy ste tu od tých efektov? Dobre. Tak, pripravený a video. Dobre, už nebudete s tým Jimmy Jeep točiť dnes? Čože? Už nebudete s tým točiť? Ne. Ani zajtra? Ne. Konec, to dneska poslední, hej? Áno. Som to chcel vidieť, ako je rozložené. Ináč, koľko to stojí? Som to videl. To dlouhý 17. Koľko to stojí? No. Ne, 17, asi 2 milióny. 5 miliónov? 17 metrové, hej? Dopředu, ještě dozadu to má kolik? 3 metry? 3 metry. To je asi 21 metrů. A koľko takých je v tomto? No, v Čechách alebo na Slovensku. Ani na Slovensku nemajú takého, čo? To je najväčší tento? Na Postajku je najväčší koľko? 4,5. 4,5 metrový a tento je koľko? 17. A Bratislava má možno taký 10 metrový, nie? Ne, žádnej. A tá trubka na čo je? Či to len tak je? To je laser. A to na čo máme? Si dáme značky, aby jsme třeba začínali na stejné pozici, jak se ho tam dáme na ten koš dozadu a děláme si laserem a když jste na tu samou pozici, tak aby jsme věděli. Lebo ide o to, že ja si myslím, že toto je dosť veľký Jimmy Jeep, ale hlavne na filmovú kameru asi. A na čo ešte sú? No na obyčajné digitálne sračky, ako je toto. No nebo na sezení jdete neřád, taky si tam může člověk sednout. A čo tam, jaké to využitie? Režisér, alebo čo? Že by videl? No, kameraman si tam sedne, má aha, kameraman, sedne si tam na takovou platformu. Sice môže, aj fotograf si môže požičať. Fotograf, čo by to bolo? Jaká tam je? 100 kg? 250. 250, no tak to aj dvaja môžu. Áno, dobre. Ďakujeme. No. Čo, do jaké budete točiť, či ešte neviete? Do 5 rána. Si bože, sa vám chce. Čo? Ja som plný energie, aby som... Tak tu vás budú kričať ráno. Poďme, on ráno príde a bude prieskať. A čo budete mať catering? Davida, čo jesť? Musíte vydržať, no a... A čo bude, nejaký gulašik, alebo... Ideme sa pozrieť, tam poď, Paľo, sa najeme na catering. Nejaké 4 porcie. Jaký stolík im tam dali, pozeraj, aha, barové. Dobre, vy ste vodaš tak to, nie? Nie. Dobrý, aj predávate dačo, či nie? Nie. Nič nemáte na predaj? Nie. A kedy sa nás pýtajú kamaráti, čo účinkujú? Kedy sa bude jesť? Hej. Už teraz sa je. Už je? Kto chce, tam môže prísť? Jasne. A my nie sme účinkujúci. Chceme si kúpiť. Jak sa dohodneme? Nedá sa. Toto nie sa. Dobre, to budeme účinkovať. Ale máte pekný úsmev, tak vám dáme. To dobre, a čo mi dáte? Polievku. To dobre, si dám jednu. A fakt nie som nič dlžný. Usmievaj sa. Reklama na nervy. Budeš na každej pačke. Dobre, máte kuchyňu. Kde ste s ňou boli najďalej? V Chorvátsku. V Chorvátsku? To je si. Fakt? V Chorvátsku najďalej? Možno v Hollywoode. Dobre. Ale pre hollywoodských hercov, áno. Nech sa páči. Ďakujem. Perfektne. Aj kolega chce? Nie, ďakujem, ja si dám s Davidom na poli. Ďakujeme. Dobre? Hej, dobre. Ako sa ti páči účinkovať vo filme?
Vo filme to už je filme. A čo to je? Hlavnú úlohu? Dobre, aká bude? Nie, fakt, hlavnú úlohu, či čo tam robíš? Čo? Nie, robíš tam na čo? Čo? Ako má my robíme záznam. On nezávislý dokument na tom natočiť. Nezávislý dokument, nezáznam. Čo? Čaute. Že tu sme natáčali dokument a povedali nám, že si máme dať. Nepaľo, povedz, jak to bolo. Je normálne natočenie na tom. No čo, účinkuješ, čo ty si? Toto pozadie, že... A tomu ste povinne museli dať si do tej kožušanky, či tak ste zobu? Jaké kožušanky? Že nemám šapku, ja myslím, a do jaké budete turči, ešte neviete? Do 6. rána. Si bože, chce sa vám? To za peniaze. Za peniaze, hej. Moni, a zo mnou by si bola zadarmo do rána? Čo? Či by si bola zadarmo? Ako Jarmokov, alebo tak chodíte s tým, či nie? Len čisto na filmovačke, hej. Kamarát mi ukradol polievku, dáte mi ešte polovičnú dávku? Nie. Nemáš za čo. Dobrí ľudia mi dajú, aha. A ja ďakujem. Potom keď dojesť, to príde vyrovnať. To dobre. Dievčatá, pomôžete mi vyrovnávať sa? Jasné, dievčatá, presne tak to má byť. Ja vybavím. Máti, poď sa tu vyrovnať za mňa. To je moje efekt, to A bože, systém z toho jedol. 12. Počuj, 12 olej bolo. A tma. Celý Bardejov sa z toho naje. No počúvaj. Bezdomovci tu, aha, napríklad Ivan je bezdomovec. This is life in the street. This is life in the street. And that's how... Potom tak sám? Čo tu bude nejak celé pozrieť von? Hej. Vieš, ma zaujímavé také veci, takže sa to točí. Teraz to priamo hľadí na mňa. Nevyzerá to jak digitálna sračka toto. Budem ti robiť zvuky do toho. Beatbox. Keby sa vedel, čo to je, určite to spravím. Kamerujem kameru. No ale toto je fakt super systém. Tam sa uvidíš, aký si škaredý. No díky. Ako ja dobre viem, že nie som škaredý, takže... Ešte som sa aj bodku do prdele, toto je dielo. Je to život je svinia, čo ti poviem. Ešte máme normálne, akože my sme hlavní herci. Samozrejme, však to bolo stále takto plánované.